Cap, vítam ťa u ďalšieho videa a v dnešnom videu sa pozrieme na to, ako si nájsť svoju prvú modelku alebo svoju prvú klientku na OnlyFans Management. Pre tých z vás, čo ma nepoznáte, moje meno je Max, mám 22 rokov a vlastním OnlyFans Management agentúru. OnlyFans Management agentúra spočíva v tom, že vlastne si nájdete nejakú modelku alebo klientku, ktorá robí OnlyFans. Vy jej potom doručíte chatting a marketing services a potom si rozdelíte tie zisky, takže aj ona viac zarobí nakoniec a aj vy nakoniec zarobíte viac. A v dnešnom videu sa pozrieme na to, ako doceliť to, aby si našiel svoju prvú klientku čo najrýchlejšie. Pozrieme sa aj na platené a aj na zadarmo metódy, takže môžeme ísť na to. Začneme najprv s tými free metódami, pretože veľa z vás nechce platiť za to, keď ešte nevieš, či ich to bude baviť a čím to pôjde. Takže myslím si, že free metódy budú tie dôležitejšie pre vás. Ako prvé máme klasický outreach na Instagrame, Reddite, Twitteri alebo TikToku. Outreach znamená to, že ty vlastne vypisuješ tým modelkám, ty si nájdeš nejaké modelky a budeš im písať, či nemajú o to záujem. Outreach má výhody a nevýhody, na ktoré sa teraz pozrieme. Jedna z najväčších výhod je to, že je to zadarmo a je to ľahké na scalovanie a na automation, keďže si môžeš nájsť VAs, ktorí budú písať za teba. Je to reálne taká arabská robota, takže ti akýkoľvek VA, virtual assistant, čo ho budeš platiť 2-3 € na hodinu, ti bude stačiť v tomto. A taktiež to je taká tá najľahšia forma toho, ako hľadať tie modelky. Má to aj nejaké nevýhody, ako napríklad, že tie leads alebo tie modelky, čo nájdeš, sú zvyčajne nižšej kvality alebo sú to dievčatá, ktoré nevyzerajú až tak dobre alebo nebudú možno chcieť až tak s tebou spolupracovať, pretože zvyčajne tie najlepšie modelky alebo také, čo už zarábajú, tak už nejakú agency majú alebo nebudú reagovať na taký klasický outreach. Taktiež je to time consuming, že ti to zabere veľa času, keď si to neoutsourcneš a je to aj numbers game. Musíš napísať proste stovky, keď nie aj 1000, 2000 DM, s kým si nájdeš nejakú modelku, s ktorou vám to proste bude spolu fungovať. Ako druhá metóda, ktorá je zadarmo, sú inbound leads, čo znamená vlastne, že tie modelky ti budú písať samé. Toto znie super, no ale ako doceliš to, aby ti písali samé? Môžeš používať na to YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, jedno čo. Funguje to tak, že vlastne budeš postovať nejaké videá alebo nejaké tweety, napríklad ako ja robím tu na YouTube o OnlyFans managemente, ako robíme marketing, ako robíme chatting a tak ďalej, s tým, že potom tie modelky si to pozrú, pretože chcú zvýšiť svoje sales a tiež si to napíšu do YouTube alebo kdekoľvek na Twitter, Telegram, Instagram, že vlastne chcú od toho viac. Nájdu tvoje videá a potom, keď uvidia tvoje videá, uvidia, že sa do toho vyznáš, tak je väčšia šanca, že ti napíšu a že budú mať záujem s tebou spolupracovať a týmto štýlom získaš tie najlepšie a kvalitné leads, preto aj ja robím tieto videá aj na YouTube slovensky, aj na anglicky, keďže potom mi píšu tieto dievčatá a majú záujem o ten samotný manažment. Výhody sú toho, že je to free, sú lepšie leads, je to na autopilote, keď sa to už rozbehne, no nevýhody sú také, že proste to trvá určitý čas, nepostneš 2 videá na YouTube alebo TikTok a proste hneď budeš mať leads, chce to kľudne aj pár mesiacov niekedy, kým ti začnú tak konzistentne chodiť tie leads a taktiež musíš mať nejakú knowledge o tom, čo robíš, nejaké informácie o tom OnlyFans manažmente, lebo musíš o niečom písať alebo rozprávať, áno, a keď nič nevieš, tak potom nemáš o čom rozprávať a nebude to fungovať. No a posledný bod je taký, z tých nevýhod, že musíš sa vlastne ukázať na tú kameru najskôr, keď robíš na YouTube, Instagram, TikTok a pre niekoho to môže byť problém. Ja tiež som nad tým dlho rozmýšľal, či to začnem robiť takto, ale povedal som si, že vlastne nemám sa za čo hanbiť, veď už som niečo aj dokázal, dokážem pomôcť aj ľuďom a pritom, keď dokážem aj scalovať moju agentúru, tak prečo nie. Ďalšia free metóda je Sugar Daddy Sites. Sugar Daddy vieme, čo je a ak neviete, tak je to vlastne nejaký zvyčajne starý chlap, ktorý proste platí mladšej žene za to, aby s ním trávila čas, dostáva peniaze ona, alebo darčeky a tak ďalej. No a na týchto stránkach proste veľa žien, ktoré chcú tie peniaze, tým pádom aj ľahšie nájdeš nejakú, ktorá by robila ten OnlyFans a je viac otvorená tomu, pretože ak je otvorená tráviť čas nejakým starcom len za to, aby mala z neho peniaze, tak myslím si, že fotiť sa by nemal mať až taký problém. Nejaké stránky, čo môžete skúsiť, sú napríklad seeking.com, sugardaddy.com alebo what's your price, to sú asi také tie 3 najhlavnejšie a cez tie viem, že sa to veľa ľuďom podarilo nájsť takto modelku. Čo sa týka výhod, tak je to také niečo ako klasický cold outreach na Instagrame s tým, že možno tie leads budú trošku lepšie a rýchlejšie si nájdeš modelku, keďže tam skôr budú ženy, ktoré budú tomu otvorené. Nevýhoda je taká, že tiež je to proste time consuming, je to numbers game a často budeš sa tam stretávať možno nejakými banmi, lebo ťa niekto reportne a tak ďalej a budeš musieť vytvárať nové účty a tak ďalej.
Ďalšia metóda, ktorá je zadarmo, je vlastne, že naozaj alebo in real life si nájdeš modelku, či už je to tvoja kamoška, tvoja ex alebo aj tvoja priateľka, ak s tým nemáš problém, alebo sa opýtaš kamošov, či nemajú nejakú kamošku, čo by to chcela robiť a že im potom dáš nejaké peniaze za to alebo percenta z toho, ak sa vám to podarí. By ste sa čudovali, ako ľahko si takto môžeš nájsť nejakú modelku, pretože určite buď ty alebo niekto z svojho okolia pozná nejaké dievča, ktoré by proste do toho šla. Taktiež môžeš hľadať niekde v nejakých baroch alebo kluboch mladé dievčatá, ktoré samozrejme už majú 18 na nejakej diskotéke, môžeš im to ponúknuť s tým, že veľa z nich nebude s tým súhlasiť, ale tak určite sa nie je nejaká, ktorej to bude vyhovovať. Na posledný bod je tam, že ešte v strip klube môžeš hľadať, lenže tam si daj pozor, pretože aby si nenaštval tých ich pasákov, pretože ak ich naštveš, tak môžeš mať s tým problémy a je to zvyčajne možno lepšie konzultovať najprv s nimi, že čo chceš im ponúknuť a možno, že oni si budú brať nejaké percenta z toho. Čo sa týka výhod, tak môže to byť rýchle, ak niekoho poznáš ty alebo tvoji kamoši. Taktiež jedna asi z najväčších výhod je to, že proste to dievča bude blízko pri tebe, alebo bude z tvojho mesta alebo z okolia, takže ju budeš mať pod palcom, nebude ti môcť len tak zutekať a je to ľahšie na ten manažment, ako keď máš modelku z druhej strany zemegule. No ako nevýhody je to, že môže to byť trapné možno, ak nepredvídaš správne situáciu, si predstav, že v klube niekomu to ponúkneš, tak ťa môže označiť za čudáka, čo sa ti môže stať, takže musíš s tým počítať. A taktiež, čo sa týka strip klubu, tak tá kvalita tých žien a ich výzoru bude, si myslím, že nízka, pretože celkovo tie strip kluby a tá kvalita žien v nich nie je ideálna na Slovensku. Ďalší a posledný spôsob, ktorý je zadarmo, sú vlastne dating apps, takže napríklad Tinder, Badoo a tak ďalej, s tým, že musíš tam vlastne nadviazať spojenie s tou ženou, pôjdeš s ňou kľudne na rande a potom jej to ponúkneš. Výhody, že sú to high quality leads, pretože zvyčajne sa môžeš matchnúť s peknými dievčatami, keď nevyzeráš ako suchár samozrejme, budú blízko teba a budete sa poznať osobne. Nevýhoda je ale to, že musíš ich vlastne spoznať osobne, musíš dať do toho čas, musíš sa prekonať a ísť s nimi von, čo môže trvať určitý čas a možno aj musíš vyjsť zo svojej komfortnej zóny. Čo sa týka platených metód, tak tam máme dve hlavné. Prvá je, že si kúpiš už kontrakt z modelky, proste sú marketplaces, kde si môžeš priamo už kúpiť modelku, ktorá je pripravená pracovať. Stoja od tých 500 až 1000 eur, tie lepšie od 1000 plus modelky. Čo sa týka výhod, tak je to rýchle, môžeš to hneď spraviť. Čo sa týka nevýhod, tak je to to, že musíš za to zaplatiť a zvyčajne je tam 10 až 14 dňová garancia, že bude s tebou pracovať. No po tých 14 dňoch sa jej náhodou nič nebude páčiť a odíde, tak ty vlastne už nedostaneš ten drift a prídeš o tie peniaze. A zvyčajne aj tie modelky sú niekde z Kolumbie a tak ďalej, čo nemusí byť zle, ale sú na druhej strane zemegule a niekedy tá angličtina alebo ten spôsob komunikácie môže byť s nimi ťažší. No a posledný spôsob sú vlastne meta reklamy, ktoré vlastne výhody máš také, že je to rýchle a modelku si dokážeš nájsť reálne strašne rýchlo a za lacno celkom. S tým ale, že nevýhody sú také, že ak nevieš, ako to spraviť, ak nevieš, ako vybudovať ten funnel a tak ďalej, tak iba prepálíš peniaze a nebudeš vedieť ako na to a musíš sa to najprv naučiť, čo v našom kurze, ktorý práve pripravujeme, tak budeme učiť aj toto. Takže ak ti tieto tu kroky nepomôžu alebo budeš chcieť sa to naučiť ešte lepšie, ešte ľahšie, tak po novom roku budeme spúšťať nový kurz na OnlyFans Management s tým, že budeme tam učiť, ako nájsť modelky v zaplatenie aj zadarmo. Budeme tam učiť, ako vytvárať AI modelky, áno, takže modelky, ktoré si môžeš vytvoriť bez toho, aby si musel nejaké hľadať. Budeme tam učiť marketing, chatting a všetko okolo toho. Pracujem na tom už určitú dobu, takže myslím si, že je to fakt na úrovni. A pre všetkých z vás, ktorí budete chcieť možno to dokázať v tom OnlyFans manažmente, tak to bude skvelá príležitosť, ako to spraviť. Takže sleduj ma na Instagrame Max Pacanovský pre viac informácií a kedy to spustíme. A vidíme sa u ďalšieho videa. Nezabudni mi taktiež dať subscribe na tento YouTube a môžeš čeknúť aj môj anglický kanál Max OFM, kde dávam viac týchto tém práve na ten OnlyFans management a ideme viac do podrobna. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.